Pred najvyšší súd sa dnes postavila Slovenka Renáta, ktorú prokuratúra obžalovala z podporovania teroristickej skupiny. Túto obžalobu založili na tom, že táto Slovenka spoločne s manželom aj s 2 deťmi žili na území Sýrie, ktoré v tom čase okupoval, respektíve ovládal Islamský štát, teda teroristická organizácia Islamský štát. Tá obžaloba bola postavená na tom, že manžel tejto Slovenky, Egypťan, bol aj členom tejto teroristickej skupiny, a to nie je nízko postaveným. On bol pôvodne lekár, konkrétne zubár, a presne tieto veci mal vykonávať aj na území Islamského štátu. No a problémom boli samozrejme aj ich deti, konkrétne teda syn, pretože sa objavili videá, na ktorých je ich syn cvičený v tejto radikálnej islamskej viere, taktiež ho cvičili v bojových umeniach, v streľbe zo zbrane. No a sú aj videá, na ktorých on na svojej mladšej sestre ukazuje, ako by podrezával hlavy. Pritom má na hlave šatku Islamského štátu a spieva bojové pesničky tejto teroristickej organizácie. Túto ženu obžalovali práve pre tieto činy, no ona tvrdila, že nevedela o tom, že jej manžel je členom Islamského štátu, tejto teroristickej organizácie, a taktiež, čo sa týka výchovy, tak tu v rámci teda moslimských tradícií nechala na svojom manželovi.